prípade toho verejného zhromaždenia, ako môžeme to spraviť, je tam ale jedno také ale, toho zhromaždenia, tam obyčajne teda na 100% by prišli hlavne odporcovia, hej, ktorí sú motivovaní, ktorí to nechcú. Neprídu tam tí, ktorí by povedali ináč, že by to chceli, hej. Ide o ten názor občanov a o to, že či proste tu budeme mať takéto zariadenie, ktoré sa bude točiť, či nám to vadí, či nám to nevadí a či tie prínosy, ktoré dostaneme ako mesto, nám stoja za to, aby sme to tu mali alebo nie. No a plánujeme 14.10.2025 o 17. hodine tu v tejto sále urobiť verejnú diskusiu s odborníkmi, takže ja vás na to pozývam, na toto stretnutie a budeme tam mať odborníkov z rôznych oblastí, bude tam zástupca investora a budeme sa snažiť odpovedať teda na otázky, ktoré občania k tomuto majú.